Cyklistické preteky pre všetkých prilákali vo svojej prvej kapitole k vodnej nádrži Prusy viac ako 60 vyznávačov dvoch kolies. Na 6,3 km dlhom horskom okruhu sa postupne predstavili všetky kategórie bajkerov. Mladí, starí, muži, ženy, amatéri, dokonca aj závodne jazdiaci horskí cyklisti. Nezablúdiť a nezraniť sa. S takýmto heslom sa na štart postavilo 16 chlapcov najmladšej kategórie, ktoré od úvodu až po finiš dominoval Martin Vondráček. Keď som videl na štarte, že sú aj o dosť mladší, tak som myslel, že bude medzi prvými. Aj sa podarilo. Technická trať s úvodnými náročnými pasážami bola vodou na mlyn 17-ročnému Martinovi, preferujúceho horskú cyklistiku pred cestnou. Trať bola dosť suchá, rýchla, ale išlo sa dobre. Rozhodcovskou žiry znegované druhé miesto Rastislava Laša posunulo na strieborný stupeň Roberta Mikulovského, ktorý o minútu a 23 sekúnd predstihol tretieho Vladimíra Trepáča. Z tuctu prihlásených pretekárov v kategórii nad 35 rokov sa na čele pretekov suverénne držali Labaj s Buchelom, ktorí si farbu medailí definitívne rozdelili až v záverečnom špurte. Je to napínavé, idú vedľa seba, šprintujú, takže je to medzi Janom Buchelom a Labajom Ivanom a vyhráva Labaj Ivan, číslo 66. V prvom kole som išiel prvý, ale potom som tam zaostal v tom jednom skoro som padol, no ale potom tu som odorazil pred cieľom. Tretím do partie líderského tandemu bol na stupni víťazov Peter Varhaník, ktorého výsledný čas mal v cieli hodnotu 33 minút. S veľkým nasadením sa šliapalo aj v najkrajšej kategórii, kde na lesnom a trávnatom povrchu dominovala Marcela Igazová, ktorá priznala, že súťažnú trať v týždni využila na tréningy. No jasné, s priateľom, cez týždeň. Po cenné ženské striebro si na rybársku baštu prišla Zuzana Uhlárová, nasledovaná bronzovou Korcovou, štvrtou Gitmertovou a piatou Kolumbusovou. V elitnej kategórii 18 až 35 ročných si podľa predpokladu najväčšiu pozornosť vyslúžil Lukáš Bátora, ktorého počas celého závodu naháňali bratia Hercegoví. Lukášové fragmenty umenia nakoniec zvíťazili nad súrodeneckým nátlakom Hercegovcov, pre ktorých je druhá a tretia pozícia rovnakou známkou kvality. Áno, a víťaz hlavnej kategórie sa blíži k cieľu, takže vyhráva štartovné číslo 94 Lukáš Bátora. Áno! Áno, kto to nevidíte, vchádza do cieľa na zadnom kolese. Vieme, že to... Pocity sú dobré. Trať bola veľmi rýchla, krátka. Celý týždeň som tu chodil sa voziť, tak dačo som tu natrénoval. Prvé miesto bolo pre Lukáša pravým stimulom pred pretekom, ktorý čakal bánovského cyklistu v nasledujúci deň. Zajtra idem posledné kolo slovenského pohára na horských bicykloch na Pezinskej Babe, takže toto bol vlastne taký tréning pred zajtrajším pretekom. Vydarené preteky pre všetkých niesli organizačnú pečať Juraja Karasa, ktorý sa na prelome mesiacov apríl-máj rozhodol spraviť niečo pre nadšencov horskej cyklistiky. Sledovalo sa tým, aby sme pritiahli mládež, aj dospelých ľudí, aj staršiu generáciu ku športu a ďalej, aby som tým cyklistom, ktorí tu vlastne už bicyklujú, dal priestor zasúťažiť si a porovnať sa medzi sebou. Bezproblémový priebeh sobotného poobedia si pochvaľoval aj samotný režisér akcie. Myslím, že môžem byť spokojný, účasť je viac než dobrá. Počítal som pre tých pozitívnejších predpokladoch okolo 40 ľudí, takže prišlo 64 myslím zúčastnených, čiže štartujúcich. Nikomu sa nič nestalo, počasie vyšlo na jednotku, takže super. Preteky, ktoré zišli z populárnejšej cesty do lesa, boli len potvrdením tvrdenia, že cyklistika ako taká sa na Slovensku teší veľkému rozletu.